Týždeň sa s týždňom opäť snúbil, milí priatelia, a na tejto krásnej predkoženej sedačke je ďalší zaujímavý host so zaujímavou profesiou. Myslím si, že jeho tvár je podľa môjho názoru drvivej väčšine z vás dobre známa. Jeho prezývka je ešte známejšia a keď sa povie jeho prezývka, tak prvý, kto mi napadne, sú samozrejme, že tí, ktorí bývajú v Karibiku, ale našťastie toto je len jediný a pravý slovenský pirát. Ahoj. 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 Ahojte. Takže Samo Krištofič, dúfam, že sa máš dobre. Výborne sa mám, výborne. Prišiel si sem, zobral si hneď orechy z našej recepcie a žmúrkaš tu na do tých orechov. Potrebuješ, aby ti mozog asi narastol, hej? Potrebujem veľmi, no. A neviem, či sa to podarí, skúšam to. Máš vybitý mozog už? Nemám mozog už. Ale nie, lebo ja som s tebou robil rozhovor do rádia, ja si pamätám, a ty si akože úplne kontaktný, ty si v pohode, ty nie si, že úplný kefír mozgový. Jasné, v pohode chlapec. V pohode chlapec. A vyzeráš nebezpečnejšie inak, ako si vyzerával. To možno tá brada? Aha. Myslíš, hej? No brada je také, že to je také, že idem na letisko a nie som si istý, či ma pustia. A práve, že však, ne, keď sa holia sa do hola chalani, aby vyzerali. A vlastne máš aké? Daj si radšej tú čiapku. Nie je to pohľadne, akože máš taký letný swag. Takže dneska som to bol striať k tejto príležitosti. Fakt? Pekne, no jasné. Ježiš, mal si uši dať dofúkať. No ale počkaj, máme... Nie, tak uši to je... Nie, uši sú... Významenanie zápasníkov, vieš také. Takže... A významenanie, to nikto tak nepovedal. Významenanie zápasníkov? Áno, to... No, jasné. Jasné. Poďme trošku na tvoju kariéru. Ja som si to trošku browsol a poviem ti, že musel si mať po dvoch prehratých zápasoch po sebe. Mal si stres? Ty si mal hrozne veľa vyhratých zápasov, hrozne veľa, potom si jeden prehral, potom si mal, myslím si, že dva vyhraté a potom zrazu dva po sebe, dve prehry. Mm-hmm. A to bol možno aj rok a pol, čo si nevyhral zápas? Možno? Rok, no. Rok. Presne rok sa dá povedať. Presne rok. Sa mi zdá, že možno pár dní tam bola odchýlka, čo som mal naposledy rok od tejto poslednej výhry, čo som mal teraz 8.6. No tak bol to taký tlak. Ešte aj doma vlastne, takže ja som slovanista dlho. Ale tešil som sa akože do zápasu a našťastie to dobre dopadlo. Dobre to dopadlo, len hovorím, že v mentalite bojovníka, že či to, že koľko zápasov v rade po sebe by musel bojovník prehrať, aby si povedal, že s prepačením jebem na to. No ja som veril vo svoje schopnosti stále aj po tých prehrách, čiže ostával som silný na tej svojej ceste a veril som sám sebe a s tým svojím dovednostiam, že teraz to už zlomím a verím, že som naštartoval zase nejakú tú kapitolu tých zelených políčok. No jasné, jasné, tie tam budú pribúdať, hádam. No vidíš, že to je zaujímavé, že ono to vyzerá, že sa tak tlčiete, ale v podstate to je normálne, že taká jemná šachová partia trošku, vieš, že musíš ísť do tej klietky s tým, že ako to budeš celé riešiť. Je to tak? Ty kokos. Vždy, keď som tu mal aj teda niekoľkých z vás MMA fighterov, tak tiež vždy padla otázka, že či UFCčko stále je možno nejaká meta kariérna, alebo tak, lebo ty si mladý chalan ešte stále. Ďakujem. No 29 máš však? Ty kokos, ja som o 10 rokov starší od teba. Hej? No, to si odpadol teraz. To už si dosť starý, no. Už, a akože dosť už. A už, ale ja si myslím, že aj 29. Ako ti vyhráva jak dosť, ja som v najlepšom, čo tých vodej. Okay. Vieš, aký som bol sprostý, keď som mal 29? To je dobré, že si takto nastavený, víš, že nepodáva sa tomu. Nepoddávam sa tomu veku. Je UFCčko motivácia? Alebo meta? Alebo... Nemám to už tak nastavené, že niekedy som, keď som mal tých 9-0, tak, okay. Tak som to mal tak, že chcem UFC, ale teraz možno mám vôbec najlepšie podmienky, ak by som mal UFC, takže... Ale keby sa ozvú, tak určite by som sa tešil z toho a chcel by som tam niekoho dokopať. Okay. Inak vidíš, vy ste jediní MMA fighteri, ktorí môžete povedať, že v práci by som chcel niekoho dokopať. Vieš, že keby si to povedal, že ja chcem v práci niekoho dokopať, tak už to zaváňa takým nejakým jemným degeštvom, ale vy to máte ako pracovnú náplň v podstate. Hej. No poďme hrať, ale počkaj, vieš, ako? Jedna vec ma vytáča, že chcem... Počkaj, máš tu... Nie, orech. Nie, aha, to je... Aha, toto si tam mal, tak som ťa vytrhol. Že ja ryšavý. Či by to je bielý? Počkaj, nie to je zvola. Tak zavola, tak zodvihni, že točíme lámu. Vieš čo, točíme lámu so Saifom. Áno. A musel si. Tak zavolaj mi potom, keď budeš kľude. Dobre. Čau. Čau. Ahoj. Počkaj, vytrhol si mi chlop. To ani frajerka mi neurobila ešte. Vieš, lebo trčal, sorry, ale trčal také ti. Také intimné mi to príde teraz, takže tak sme sa zbližili. Bolo to z brady, zase ako upokoj sa, nebolo to niekde. A tak aj ma ostrihal. No tak jeden tam proste zle začesal. Čak, ale nejak je profesionál, alebo čo je? Z rúžou. Paťko. Ja si myslím...
Vieš, to je Barbie, v dnešnej dobe čo už čo si dal tučka? Všetci sú MMA bojovníci alebo barbery. To je už akože, to no. Je... Však? No, teraz fakt. A točíš sa u barbera, vieš, že... Ne, vôbec. Ne. Lebo nestriá zadarmo. Ale počujem, mňa, môj človek, ktorý má taký Mario, ktorý mňa striha, tak ja spravím vždy storku, ale ja za to platím normálne. Aha. Za to platíš? Počkaj, tuším sa nejak chúliš po tej zemi. Počkaj, ešte môj nechce... No. To si dal si tučka, víš to čo? A to je zlá teda? Byl som tučňáka. A tak on nie je zase taký tučňák. Ježiš. Zavolaj, jasné. Ty si rodák odkiaľ inak? Bernolákov. Bernolákov, nevadí. Ako čo nevadí? Čo nevadí? Ale ty akože fakt to... vyzeráš z Boke Conor. Môže byť, akože veľa ľudí mi to píše, ja som to ani tak nebral, ale veľa ľudí mi to píše. To teraz s tou brádou pri hore, tou Kaby. Počkaj ma, ja ti zaplatím pedikúru, brachu. Dobre. Ty máš také bojovnícky, to sú však, to sú také dokopané nechty. Vieš čo, aj z hokejbalu furt mám ten palec zničený, vždy zostanem hokejko po ňom. Aha. A teraz už je tak odrastený, ale ešte je modrý, vieš, lebo ja som na také celé fialové to. Ale mám tie nechty také na palcu také hnusné, že? No, akože nie je to hnusné, tak nechcel by som to nejak akože mať v ústach, alebo tak. Mám ich, ja to jedno, nebudeme tu rešiť moje nechty. Nie, presne, nebudeme. Ale chcel som si dať tenisky a vidíš. Nie, dobre si zval, vedie leto. Vidíš, 400 stupňov, zase neblázne. Najbližší zápas ťa čaká kedy? 14.9. 14. To je tu v Londre a Nepelu, či kde to je? Áno, ty kokos. Si pripravený, lebo ja nebudem na nič čakať. Ja nečakám, Khabib nečaká. Khabib sa bil z... Počkaj, ty odkedy kopeš, ak to... Ja ťa chcem dostať dole, vieš. Vidím. Počkaj, ale však to takto sa nepočne. Tak sa kry, veď sa kry. Dobre, však idem si po teba. Letivé sa motá. Idem ti po tých spodkoch ináč. Vidím, že ideš mi... No. A niečo sa ti stalo, nejak sa krčíš. Počkaj. A ja som nič ináč nerobil iba jedné rámky. Celý zápas. Poďme ešte k tebe. Ty si bol podľa mňa normálne decko, ktoré sa v Bernolákove naháňal na bicykli a všetko takéto. Ako mal som bicykel, my sme boli chudobní, mal som taký bicykel, že keď som vyskočil, tak mi uletel. Áno, už som dvakrát sa tak rozbil. Na šalát. Tak hanďa špinavá. Kam, ale to sú sekundy, to je sekunda. Ale to v tej hlave, ak vidíš to koleso, že ide pred tebou, sa ti zdá nekonečne, že to tá. Trvá 100 rokov a už ak ideš. A už ideš tak dole a v tej hlave, čo máš, vieš, kámo, vieš, aký som bol? Bol si bitkár na základke alebo na strednej? Bol som taký horší, no. Hej, bol si horší? No, trošku. Aj taký, že ti prepínalo trošku, že puberta bola taká zlá, že si bol, že zbil si niekoho mimo ringu, takže to bolo potom ľúto, že ťa to mrzelo, že si mu nafajčil jedno? Ľúto mi to nebolo. Možno som si povedal, že dobre mi kurovalo včera, ale takže ľúto niekoho. A si vypil a pobil sa niekde? No jasné, brácho. Hej. Ježiš, to som vypil. Jaký som bol debil. Opíš mi takú situáciu, že aký si bol debil. Tak už v Bernolaku ja som aj nemohol nikde chodiť do krčem a najviac boli sme, ja nebudem, že jak, lebo furt mám tam zákaz, keď nás badá, že ty to nemáš čo robiť, čo bolo už 10 rokov dozadu alebo 8. Takže v krčme máš zákaz, že nemôžeš ísť. No. Ježiš. A čo si tam spravil? Tiež som bol ešte zo základnej školy, čo som mal spolužiaka, to už sme boli ako, že som mal nejaký 17. A jeho tatko mi niečo chcel vyprávať. A my sme sa tam pobili a ja som mu tak, že choď. A už sa tak na mňa rozbehol, že za to, že už mi ideme mal vyučiť, že fackami. No a vypol som mu tatka kamaráta, vieš, a tak padol predo mňa. A ja že, čo je? A vy všetci na mňa zrazu, že ty si normálny. A už ma tak vysacovali. A taký som bol zlý, no. A že si mu dal na bradu len? Aha. A už akú zadnú som mu trafil, keď som chodil na bok. A úplne z ústupu som takú trafil zadnú. A jak on ešte utekal ku mne, tak rovno iba tak, vieš, zrazu zaláhol. Tak mŕtvola, ležal, víš, nič. A čo, a bol v bezvedomí, alebo tak? No nič, dámu potom oblieval, jasné, zaspal normálne, schrúpal si, kámo. A víš, a potom tej som si hovoril napríklad, že Lukášovi som tatka vypol, víš, plesky mu, že sorry. Akože keby som sa nebal, tak chcel by som to vyskúšať, že či by som ťa dokázal vypnúť? Určite. Tak... Môžeme to vyskúšiť? Ne, čo si blázon, že nemám sa byť na bradu, preto. Ale akože... A to zaspí človek? Normálne, zaláhne spí. Vybavenie, hore oči. Ty si pamätáš Old Shatterhand s Winnetouom?
Lebo Old Shatterhand bol známy tým, že on dokázal, že vieš... Zabíjal ľudí. Spáli hneď, vieš. Takže toto je vlastne ten úder. Najtežšie zranenie, čo si mal? Buď kotník som mal roztrhané šlachy, to bolo tak pol roka sa to liečilo, alebo rameno, to bolo tiež pol roka, to som bol aj na operácii. A ja som mal rameno operované, ale z pádu z bicykla, viem, že to je, mal si tiež takto zaviazané? Ja som už na druhý deň išiel, že ideme to rozhýbavať, a že na druhý deň po operácii, že čo, a mal som nejakú bicepsový úpon som tam mal, nejakú reťazku, rotátor manžetu, rotátora manžetu alebo niečo také som tam mal, nejaké výrastky mi dávali prežo tela. Uh-huh. Ale to som tam takto nemal, to som vôbec na druhý deň, že som takto hýbal trošičku a chodil som na tie. A si v takej situácii mohol mať pocit, že sa to celé končí, že také zranenie už je... To som vedel, že ja som aj pýtal, koľko on mi hovoril, že tak rok asi nebudete môcť nejak aktívne, že úplne. A do pol roka som mal zápas. A dokedy sa to dá robiť, toto, čo robíš ty, alebo... Tak alebo sú aj 40, si, čo to robia, 42. Uh-huh. Tak záleží asi aj, aký si človek, ale tento šport je taký, že vo futbale napríklad 40-tníka ťažko uvidíš. Jasne, ale tuto je to také bežnejšie. Že, že... A ty máš najbližší zápas s kým? S Robom Pukačom. Ty kokos, on tu bol. Viem, to ste boli machanači. Áno, ja som áno, si to tiež napozeral, si nemyslím. Hej? Jasná vec. No dobre, inak akože to bude asi zaujímavý súboj, lebo on sa tiež... No na Bratislavu akože... to je veľmi zaujímavé. Lebo on sa tiež vracal, pamätám si, že keď tu bol, tak sa hrozne tešil, to bolo ešte pred zápasom. Mm-hmm. Vlastne, no nebol tu, ale v tom machanači vtedy. Mm-hmm. A viem, že sa hrozne na to tešil, že hrozne to veľa pre neho znamenalo. A teraz má dva zápasy odohraté a oba vyhral. Áno, áno. Takže je akože v pohode, a to bude aký zápas? No veľký zápas to bude, no. Pre Bratislavu aj... Celko pre Slovensko si myslím, že veľký zápas. No máš šancu, ale nie? Ešte raz? Že máš asi nejakú šancu, nie? Nemám od šancu. Inak vy musíte mať najväčšie sebavedomie. Ja si neviem predstaviť, že športovec by povedal, že nemá šancu. Vieš, to sa ani nedá povedať. Tak môžem, prečo by sme mohli? No ale si to nemyslíš, že to je nahnuté. Myslíš, že roztrhač je jak noviny. Ale to preto, lebo to tak je? Ne, že mám sebavedomie, to proste len fakty. Ale aké fakty, keď sa to ešte neodohralo? Aké fakty? Tak ale viem, že pluse, viem svoje plusy spočítať. Uh-huh. Viem jeho plusy spočítať a keď dáš plusy a minusy a vidíš, čo prevažuje, tak... Počkaj, ty už nejedz tie orechy, lebo ty si tak múdry. Ďakujem, ako toto mi ešte asi nikto nepovedal. A ty máš svoje zuby? Svoje mám zuby. Uh-huh. To jak je možné, že ich stále máš? Ujíbam sa úderom. Uh-huh. A to je základ asi, nedostávať. A teraz nemám plné orechov teraz? Nie, práve že ich máš veľmi pekné, práve že ich máš akože veľmi pekné, také rovné, to ja mám problém, akože mám také krivšie zuby, nepozeraj sa na to. Spodné. Ale dosť krivé orechov. Ale proste... Ale prečo však si slávny, mal by si sa starať o zuby? Vieš, a čo si myslíš, že ja si nestaram o zuby? Asi no, tak keď máš takéto one. Tak tebe už vyhráva, tak my... Hrable v ústach a poviem, že sa starám. Nie, to je počkaj, tomu sa hovorí, že panorama Manhattanu. Vieš, to je taký, že kač. Ja vlastne ty to nechceš, to si... Ešte raz? Dobre, to sa mi páči, teraz si tak spozornil, vieš, že... Čo ide povedať? Len nech ma neudrie! Len nech ma neudrie! Víš, že mám tak tvrdú hlavu, že mi to aj nevadí, keď ma bijú ľudia do hlavy. To je napríklad môj plus. No dobre, ale to máš nejak lekársky potvrdené, že máš gebulu tak tvrdú nejakú, že špeciálne? Ne, nemám, to mám z tých zápasov a zo sparingov a tak, že všetci to vidia, že... Že to stvrdlo ešte viac. No, že mi píšu, že ty máš nejakú tvrdú, a tým sivým napríklad som dostal, vieš, na bík 100 kilový nasypaný v kletke. A fakt som dostal také háky, že keď som tam zápasil, tak som to ani nemal pocit, ale keď som to videl tiež na videu, tak mi to tam plískalo na hlavu a taký Matúško mi písal, že to plískalo na celú halu, ako on udrel ti do hlavy, že budem normálne ticho kúkal, ja vždy tam stál a byl si sa s ním ďalej. No tak vidíš. Takže to má tvrdú hlavu, akože zaklopem si. Aha. Vieš, to nikdy nebol vypnutý, ani knockoutovaný, ani nikdy, aj v styboxu, čo som začínal, som začínal s styboxom. Uh-huh. Takže neviem, možno, že tatko ma bil, vieš, tak do hlavy, tak neviem, že či... Ale akože bil ťa vzlom, alebo ja som tiež dostal od otca niekedy, ale no, to bolo normálne. No, bol alkoholik, no zbyl všetkých, okay. To bolo také nepríjemné. To je blbé, tak teda môj nebol, hej. To máš dobre, to máš dobre. Ježiš, no tak to je... Ale toto ťa trošku možno vyformovalo, nie? Určite, charakter a... Neplačem, vieš, za tým ja... Myslím si, že mi to tak psychiku, že som taký silnejší psychicky ďaká tomu, že nemal som čo jedávať niekedy a to, čo som zažíval, že nemal som jak mamu ochrániť, keď som videl, že ju bije, vieš, keď som bol malý a teraz už nerobím starosti z blbosti, vieš, tým, že keď vieš, čo bolo a vidíš, čo je, že si žiješ taký dobrý život a som pre mňa dobrý, vieš, tak mám čo jesť, mám sa kde vyspať, mám čo. Také dobre teraz, vieš. Chcel si povedať, že máš čo pokurovať, ne?
Áno, že mám priateľku svoju, takže... Ale to si veľmi pekne povedal, akože to je, že prišiel si z ničoho, si niekde a smeruješ niekam, to je hrozne dôležité podľa mňa. No áno. To si povedal úplne presne. A hlavne, ja som to ani nerozprával nikdy, lebo to bolo také, že čo budem... Vieš, niekedy som sa dokonca hanbil za to, vieš. Tak ako... Ako také, že fakt taká hanba, no. Ale teraz vidím, že... Jak je tá popularita, ide s tým Octagonom, vieš, ak robia to promo. Veľa má podobných ten osud, alebo ťažký, a teraz mi píšu, že som pre nich motivácia, no, že ma sledujú a tak. No a potom, vieš, ma to tak teší, že tým ľuďom niečo aj dávam navyše, vieš, také. Ja si myslím, že toto je, ako, samozrejme, že ťažká rodinná trauma, o ktorej sa nie úplne jednoducho rozpráva. Inak toto je asi najvážnejšia časť Lamy, ako sme kedy točili. A práve že... teraz už v pohode, už teraz som taký s tým, asi som sa s tým musel aj ja vyrovnať. Hej, vieš? Ale práve ti chcem do toho skočiť, prepáč, že ti do toho skáčem, že je pravdepodobne veľmi dobré, že si s tým ako keby vyšiel, pretože takýmto spôsobom ten príbeh tvoj počujú ľudia, ktorí majú možno veľmi podobný osud ako ty, a práve vtedy prichádza ten moment, že vlastne to, že ty si sa odhalil to svoje súkromie, tak trošku niečo, za čo si sa hanbil pôvodne, niekomu pomáha ako motivácia, že veď aj pirát mal podobný osud a prišiel z hovna a je niekto, hej, napríklad. No je to tak, lebo tá odozva tam taká je, no, vieš, a to ma teší na tých ľudí, že keď si niekto povie, že tak idem aj ja skúsiť zabrať, vieš, nebudem sa lutovať a že idem, tak to ma tak poteší, že tam niečo také navyše, vieš, okolo toho, že nej to teraz už len to MMA a už len bica a dávať do hlavy, dostávať, ale že už tam to je v pozadí aj to, že tí ľudia, oni to so mňou žijú, aj tí, vieš, oni sú už tak so mňou, že oni tie zápasy normálne mi hovoria, že skoro som vyskočil z okna, keď si tam s Kozmom a už ťa išiel škrtiť, ja som na moje srdce a ja sa, vieš. House, no dobre, tak takto motivačne to tak ako jemne zakončujeme. Povedzme ešte raz, prosím ťa, ten zápas v septembri je kedy, aby sme vedeli? 14. septembra. OK, a keď chceš Robovi Pukačovi niečo odkázať, tak... Bratislava je moja brata. Počkaj, to ja chcem spraviť. No. Skoro, no. Možno tá brada by to oživila, keby si nejaž náraz bradil. Niečo mne nerastie až tak, vieš, mne také... Ja vidím, že bukneš dverami a opadá to. Samko, a.k.a. Pirát, a.k.a. Krištofič, bol tu. Typ nerob, lebo sa budú smiať. Ďakujem ti veľmi pekne, že si sledoval tento exkluzívny diel Level Lama s Pirátom. Keď chceš vidieť ten predchádzajúci diel, tak klikni sem. Keď chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikni tam. No a tu je samozrejme ten gombík na odber, takže nech sa páči, môžeš stlačiť aj to. Pirát, ešte raz držíme palce, Bratislava je tvoja, nech ti to vyjde. Yes, ďakujem. Dobre, čau. Ahojte. Čau.